aký máte všeobecný názor na zbrane? Všeobecný názor na zbrane? Myslím si, že sú dôležité na ochranu a obranu, napríklad pred zvieratami, pred medveďmi, keď sme niekde v nejakej takej oblasti, samozrejme s tým, že máme na to potrebné vzdelanie a samozrejme psychologicky sme v poriadku, tak si myslím, že môžu byť užitočné a dokážu zachrániť životy. Myslím si, že je to dôležité a napríklad pri policajtoch je to veľmi dôležité, aby mohli ochrániť životy alebo ochraňovať seba. Ale tak vo všeobecnosti na Slovensku si myslím, že bežný človek zbrane nepotrebuje, pretože cítim sa bezpečne na Slovensku aj bez toho, aby som potreboval mať pri sebe nejakú zbraň. A máte aj zbrojný preukaz? Nemám zbrojný preukaz, nie. A vyskúšali ste si niekedy nejakú zbraň? Vyskúšal som si v minulosti na strelnici s mojim starkým, sme si boli raz zastrieľať, ale okrem toho tak akurát zo vzduchovky a to je všetko. Presne to ma napadlo, že také športové súťaže a tak ďalej, toto ste niekedy absolvovali? Športové súťaže so strieľaním, tak jedine so vzduchovkou. Tam som bol na súťažiach BVK, brany viac boj kinológov, kde sa preteká so psíkmi. Tam som pretekával s nemeckými ovčiakmi. A tam vlastne boli také disciplíny a jedna z tých disciplín bola viac menej aj streľba. A išlo vám to? Áno. A práve keď vás to treba bavilo, alebo boli si v tom dobrý, tak chceli by ste niekedy vlastniť svoju vlastnú zbraň? Záleží od situácie, ktorá by bola racionálne, že sa niečo deje, alebo sa niečo stalo. Tak v takom prípade by si myslím, že by bola dôležitá na ochranu mňa a mojej rodiny. Ale bežne si myslím, že nepotrebujem, ani nechcem. Ani tak, že by si teda išli na tú strelnicu zastrieľať? Na strelnicu áno. Tam by som ešte išiel niekedy, ale tam netreba mať zbrojný preukaz, tam sú školení viac menej školené osoby, s ktorými si môžem ísť zastrieľať aj bez toho, aby som mal zbrojný preukaz. Trebárs niekedy ako dieťa trebárs ste mali také, že ste museli mať trebárs nožík, alebo ste si vyrezávali nejaké meče, alebo mali ste to už, lebo teda väčšinou chlapci k tomu inklinujú, takže či ste toto niekedy... Ako dieťa sme sa hrávali so susedmi s drevenými palicami a papekmi. Nevyrezávali sme si nejaké meče alebo takýmto spôsobom. Určite nie, ale akurát sme sa hrali viac menej. To bola taká aktivita naša spoločná. Práve to som sa chcela ešte opýtať, že definujú sa zbranie, čisto ako zbranie si predstavíme, možno práve takéto niečo bodnorezné, niečo, alebo teda konkrétne teda nejaké pištole, ale trebárs aj auto môže byť zbraň, keď niekto to trebárs nesprávne použije, že tak všeobecne k takému ohrozovaniu nemusia prispievať len teda tie pištole, že či aj toto podľa vás, či by malo zmysel možno trebárs nejaké psychotesty alebo nejaké sprísnenie k týmto zbraniam? Aby sa ľudia menej dostávali, alebo ste za to skôr, aby si teda kto chce, nech si obstará? No, skôr som za to, že tam v takých oblastiach, kde to človek potrebuje, neviem, napríklad poľovníci, ktorí potrebujú nože na výkon svojej práce poľovníckej, alebo v nejakých oblastiach, kde je to potrebné, určite áno. A v takej bežnom slova zmysle, že bežná osoba, že by mala nejaký meč alebo niečo podobné, si myslím, že tam neviem si poriadne na to nejako správne odpovedať. Asi by záležalo od nejakých zločinov, ktoré by s tým človek mohol napáchať na základe nejakej jeho histórie trestnej. Pokiaľ by nejaká osoba bola s nejakou históriou násilných činov a podobne, tak by nemala sa dostávať k takýmto chladným zbraniam, ako sú nože. No a čo sa týka nejakých aut, tak samozrejme je dôležité učiť spoluobčanov nás, ľudí, že učiť ohľadom alkoholu za volantom, dať viac do povedomia, ako to robia policajti, telefonovanie za volantom a podobné veci, aby sa nestávali také smutné udalosti, ktoré viedú k úmrtiam ľudí na základe toho, že ho niekto zrazí. A podľa vás tá vaša skúsenosť, keď ste boli teda so starkým alebo s niekým na tej strelnici, je podľa vás dôležité, aby si to raz niekto okusil, tak vystreliť z tej zbrane, že to nie je úplne ako v týkačných filmoch? Myslím si, že každý, kto chce, tak nech si skúsi, určite. Je to, pre niekoho to môže byť zábava,
a pokiaľ sa v tom nájde, tak potom môže ďalej pokračovať v nejakej športovej streľbe, alebo môže ísť napríklad, ak má nejakú takú odvetvu, že do polovníctva, alebo by chcel ísť časom byť policajtom alebo vojakom, tak môže. A myslím si, že kľudne, nech si vyskúšajú ľudia. Ľudia by mali robiť lepšie psychologické testy, nie po známosti tie testy, ale ozaj psychologické testy, aby tá zbraň sa dostala len do tých správnych rúk. A treba ako deti, keď ste boli, tak nevyrezávali ste si niekedy nejaký meč, alebo nechceli ste mať treba ten taký vysúvací nožík, alebo niečo podobné? Nie, nikdy. Ja som sa zaoberala iným smerom. Ja som bola taká liečiteľka a učiteľka a kuchárka. Aký máš všeobecný názor na zbranie? Na zbranie? Fú, zlý, to nemá čo byť, to je zlé. Zbraň to je nešťastie. Ale také aj treba športové zbranie, alebo zbranie, niečo. Ale tak všeobecný názor, ako zbranky človek povie, tak teraz čo je aj tá agresia, či Ruska alebo Ukrajiny, tak to je zlé. To je jedno. Dobre, a teda si muž a v detstve treba si nemal také, že si chcel mať, vystruhal si nožík, alebo musel si mať nožík, alebo nejaké meče? No, mal som, jasne, že som mal. No, a prečo to tak treba je vo vás? Ale teraz je dosť veľa agresie, aj s tým migranti napadajú ľudí, ženy, nevážia si, dobodajú tam voľať barzde na námestí nieko. Človek sa necíti tak bezpečne, tak prečo by to? Tak podľa mňa to nemusí mať. A možno práve preto to, že by si to chcel niekedy vlastniť? Nechcel by som to vlastniť práve, že iba kvôli sebeobrane, ale nie kvôli útoku. Keď to, tú zbraň človek používa na sebeobranu, tak je to dobré. A keď ju používa na útočné účely, tak je to zlé. A človek by mal byť asi lepšie. Myslím si, že by mali byť viac kontrolovaní tí, ktorí tú zbraň dostanú. Myslím, ako strelnú zbraň a nožiky, no to čo teraz, nezabránim. Doma si zoberiem, idem na ulicu a keď chcem niekoho dobodať, tak asi ho dovodám, keď mi to strihne v tekvici. A trebárs, ty si niekedy si vyskúšal tú strelnú zbraň? No jasné, to rýchlo mne vyskúšal všetci asi, ktorí... A takže máš aj zbrojný, alebo chodíš na strelnicu? Nie, nemám zbrojný. A kde si... Na strelnicu chodím. A je podľa teba dôležité, aby si ľudia vedeli zastrieľať svoje zbranie? Že... To je každá osobná vec, niekto má k tomu stia, niekto nie. To je všeobecné, asi sa nedá povedať, že je to dobré, alebo nie je to dobré. To je každá osobná vec. A treba sa takéto ako strieľať z lúku, alebo niekedy sa športovalo, že sa strieľalo zo vzduchovky, hádzalo sa granátom, tak toto... To je normálne, aj na škole sa volá, kedy strieľalo zo vzduchovky. A podľa teba sa ešte teraz strieľa zo vzduchovky na školách? Myslím si, že nie. Neviem, nestretol som sa malý, čo chodí do školy, tak mi nespomínal, že by strieľal zo vzduchovky syn. A podľa teba by mali? Malo by sa to vrátiť? Neviem. Ak sú... Ak to záleží od učiteľov a od tej metodiky, alebo teda tej, no, čo sa majú tu učitelia. Osnovy? Osnovy, no, od osnov, že ak majú nejakú športovú triedu, ak chcú mať biatlonistu, tak nestrieľajú. Ale nenútil by som deti, že keď niekto nemá k tomu vzťah, tak prečo by som mal... Dal by som to asi taký voľnejší tiež priebeh tomu, že... Ak deti majú tomu sklon, tak choď na biatlón alebo nejaký športorom sa tá zbraň používa na športový účel, alebo strelba klasická, lukostrelba, tak... Neho učia, nech to dajú do osnov, ale nie nútiť, určite by som to nenútil.